Terchovský štátny sviatok Jánošikové dni je obľúbené a divácky atraktívne podujatie zamerané na folklór a ľudovú kultúru. Pri príležitosti okrúhleho jubilea festivalu pripravili organizátori veľkolepý program, v ktorom sa na 4 pódiách predstavilo vyše 1250 účinkujúcich zo Slovenska, Macedónska, Ruska, Poľska a Českej republiky. Dominantou programu bola terchovská muzika v podaní miestnych folklórnych súborov a hudobníkov. Dôležité je, že máme v Terchove takýto deň, ktorý sa volá Jánošikové dni, kde máme možnosť sa stretnúť všetci muzikanti, ktorí terchovskú muziku cítime, ktorí ju šírime, ktorí ju kazíme, ktorí ju lepšíme, takže toto ma na tom teší, že sa stretneme a máme možnosť sa porozprávať, tak ako muzikanti sú zvyknutí sa rozprávať, že si spolu zahrajú. Terchová svojou kultúrou, to je svojbytnosťou a najmä tou tradičnou kultúrou hudieb, muzík domácich i spevákov a speváčiek, i pišťalkárov, heligonkárov a najmä tá sláčiková muzika terchovská, trojka a štvorka, to je rarita. To má v sebe čosi archaické, ale aj moderné, lebo je to zvláštne, není to bežné, hoci inde sa to dá počuť a vidieť iba tu. Som hrozne rád, že som v tomto zložení s touto kapelou, pretože to sú všetko osobnosti terchovské a terchovského folklóru a som rád, že som medzi nimi. Terchová moja milá, ty si mi mať očina, ty si mi frajerku, ty si mi ženičku, ty si moja jediná. Aj tento rok navštívili festival tisíce ľudí, ktorí zaplnili amfiteáter až po okraj. Počas 4 festivalových dní si mohli návštevníci vybrať z pestrej folklórnej nádielky. Vrcholom jednotlivých dní boli 3 galakoncerty. V piatkovom programe účinkovali tanečné a spevácké zoskupenia a muzikanti z okolia Terchovej. Musím sa pochváliť, že tento rok sme boli pozvané do Strážnice, a čo bolo pre nás obrovským prekvapením, doslova až šok, že sme získali laureáta Strážnice 2012. A je to, neviem povedať, že či zásluhou toho, že šírime taký ten najstarší terchovský spev. Popri dominantnom folklóre nechýbala ani prezentácia iných hudobných žánrov a vernisáže výstav. Pripravujú sa prvé krajské slávnosti piesne a tancov v Terchove v 59. roku. A že či by som neurobil výstavu? No urobil. Obrazov som mal jak dreva, kopu a dostal som priestor v starej škole. Vynikajúci priestor, pretože tie triedy boli prázdne, veľké steny a tak som tam mohol vystaviť aj také 2-metrové a vyše 2-metrové plátná. Sobotný gala program pri príležitosti 50. ročníka festivalu ponúkol veľkolepý program. Veľmi sme chceli, aby práve počas nášho veľkého jubilea tu prišli špičkové telesa, to nielen domáce, ale aj zahraničné. A tak sa prvýkrát v histórii Jánošikových dní na jednom pódiu v Terchovej stretávajú 2 celoštátne
alebo ak chcete národné súbory. Za slovenskú stranu Lučnica a za macedónsku národný súbor Tanec zo Skopie. Tu po takom úspechu pre nás to veľa znamená. Mám veľkú radosť že toľko ľudí prišlo na Lučnicu, to som nikdy to nevidel. Toľko ľudí. A program sa im teda ako veľmi páči, tak mám veľkú radosť z toho. Záver sobotného programu nemohol chýbať bez veľkolepého Terchovského symfonického orchestra. V amfiteátri vládla fantastická atmosféra. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrchná na kolení, vrchná na kolení, vrchná na kolení, Dneskajšie vystúpenie sa konalo v tom jubilejnom roku, v tom 50. roku Jánošikových dní a v roku, kedy vlastne celý slovenský národ slávi rok svätého Cyrila a Metoda. Byť v amfiteátri počas gala programu večerného, ktorý spieva kompletne celý, to je niečo, čo sa nedá opísať slovami a toto je naozaj úžasná vec a preto rád chodím do Terchovej. Za taký vrchol považujem Terchovský orchester, to bolo niečo, čo naozaj úplne spontánne dvihlo ľudí z lavičiek a všetci spievali. To bolo naozaj veľmi silné a pôsobivé. Súčasťou festivalu boli aj stánky s remeselnou výrobou, ľudové veselice, púťové atrakcie. Neodmysliteľnou zložkou záverečného dňa Jánošíkových dní bol divácky atraktívny konský vozový sprievod s hrdými krojovanými furmanmi a hrajúcimi muzikantmi vo vozoch. Ide o erbové podujatie Jánošíkových dní v Terchovej, ktoré sa koná už od roku 1968. Pekná bola aj nedeľnejšia svätá omša za nositeľov ľudových tradícií za účasti krojovaných muzikantov a spevákov z domova i zo sveta. Jubilejný 50. ročník Jánošíkových dní vyvrcholil v nedeľu záverečným programom s názvom Prechádzky po kraji pod záštitou predsedu Žilinského samosprávneho kraja Juraja Blanára. V programe účinkovali folklórne súbory a skupiny z Terchovej, Severného Považia, Oravy, Kisúc, Turca a Liptova a zaujímaví hostia s priamymi väzbami na Žilinský kraj.
tá moja mladosť pomaly sa tráti. My sme jeden z najstarších folklórnych súborov na Slovensku, založený v roku 1946. Práve o vznik nášho súboru sa pričinili veľmi významné osobnosti, ktoré boli Juraj Kubanka, šéf choreograf Slúku dlhoročný, Kliment Ondrejka, etnograf. Repertoári sú zaujímavé, hlavne pre tanečníkov, choreografie, ktoré vychádzajú z remeselníckeho, z mestského prostredia, ktoré iné súbory nerobia. Na záver organizátori zhodnotili 50. ročník Jánošíkových dní. Ľudia, ktorí boli na pódiách, ktorí boli v hľadiskách, myslím si, že na tento ročník nezabudnú, pretože bola iskrivá atmosféra. Cez sediacich ľudí by snad neprepadla počas sobotnejšieho programu ani ihla, toľko bolo ľudí, takže tento ročník hodnotíme pozitivně. Pro televizi Noé jsou slavnosti v Těrchové, slavnosti Jánošíkových dnů takovým svátkem, pracovním svátkem a můžu říct i darem, protože máme velmi dobrou zpětnou vazbu od diváků, kteří nám děkují za to, že jim zprostředkujeme jednak přímé přenosy, že jim zprostředkujeme atmosféru a také v reprízách. My se k tomu vracíme potom zpátky ve vysílání, takže si myslím, že děláme hodně radosti divákům. K významnému jubileu sa patrí aj popriať a preto festivalu poprial jeho režisér. Ja by som mu poprial, aby sa zveľaďoval, aby múdri ľudia ho v budúcnosti riadili, lebo pomaly už treba pripravovať ďalšiu generáciu, ktorá to akože preberie. Takéto skvelé programy, skvelú divácku kulisu, zanietených erudovaných organizátorov a najmä, aby vždy dominantným faktorom Jánošíkových dní a budúcnosti bola jedinečná terchovská muzika. Studená